Že volá mamke, že ja pozdravím. Do piči z ním. Haló? Dobrý deň, pán Smolnický, Hutnická. Váš syn kde je? Ako? Ešte raz. No, kde je? Mal byť škola. Syn? Hej. Ja nemám syna. Že nie. Nemám syna, naozaj. A to spýta, že kde je? A kto to? Kto? Pán Smolnický. A o čo ide? V škole, by som bola rada, že kde je. A vy ste... Čo? Však vášho syna trotne. A on není v škole? Nie. A ja mám vedieť, kde je? Vy máte vedieť, kde je. Tak akože neprišiel do školy. A do piči má byť v škole, tak neviete, kde je? Tam mu zavolajte, prečo lezie mne? Keď ho zákonný zastupca, tak čo akože? Čo ja mám vedieť do piči, že kde je váš syn? No, počkajte, dám vám ženu. Môžem vedieť, že kde je váš syn? A to je s ním. Na to ten kokos volá, kde máme syna? Pani, rozprávajte sa normálne. Co je? Bo som zvedavý, že kde máš syna, piči. Teraz rýchlo vysvetlíte, kde je. No. Možná mi ospravedlnené. Mám syna. Jožu, nie! Poď mi ho do piče! No tak akože toto budeme nejak riešiť. Toto určite nejak poriešime. A takýto tón si na budúce odpustíte do piči.